Ahoj, dneska si vyskúšame vytvoriť našu prvú automatizáciu. Použijeme na ňu dverové čidlo, ktoré sme si minule pridávali a našu inteligentnú zásuvku. Hneď som ju pripojil k našemu svetlu, aby sme videli, či funguje všetko ako má. Ešte, aby sme si to vedeli vyskúšať, tak som si hneď takto priamo vytvoril, aby sme to videli priamo, takže otváram dvere, zatváram dvere a takisto zapnutá, vypnutá, tak. Toto nám funguje, jedna je druhá entita a môžeme sa pustiť do vytvorenia automatizácie. Takže vlezeme do nastavení, ťukneme si na automatizácie a scény a dáme si, nie je to vidieť, ale toto také modré tlačítko, to je vytvoriť automatizáciu. Neviem, takto keď sa posujem, tak toto je ono. Takže klikneme na to. Vytvoríme si novú automatizáciu a teda čo tam máme? Celá automatizácia vždy je o 3 bodoch. Štartovanie, na základe čoho sa má automatizácia spustiť, prípadné podmienky, ktoré ak spĺňa, tak sa dostaneme k 3. bodu. A to už sú priamo akcie, ktoré sa majú vykonať na základe tých predchádzajúcich 2. Takže pridávame spúšťač. Spúšťač je naša entita dverového čidla, takže si ho nájdeme. Dvere. Tu je. Pri štartovaní tejto automatizácie nebudeme zadávať, z akého na aký status sa má dostať, lebo chceme, aby sa automatizácia spustila aj pri otvorení, ale aj pri zatvorení dverí. Takže tieto polička si necháme voľné. Podmienky nebudeme, za akých sa má spúšťať. Momentálne nepotrebujeme žiadne, bude sa spúšťať len na základe zmeny toho našho dverového čidla, či bude otvorené alebo nie. Takže teraz potrebujeme dostať, vlastne chceme vytvoriť automatizáciu, ktorá otvorí naše dvere na špajske a vďaka tomuto svetlu aj s tou zásuvkou sa nám zapne osvetlenie. A keď dvere zatvoríme, tak sa svetlo vypne. Ideme na to. Takže máme nastavené, o ktorú entitu ide, ktorá má naštartovať automatizáciu. Podmienky nedávame a teraz nám ide o to, že čo sa má udiať a spraviť. Nebudeme pridávať priamo akciu, aby sme mohli pridať, že chcem, aby pri hociakom statuse sa zmenilo napríklad zapnutie toho svetla. Ale my to budeme robiť stavebným blokom, to znamená, že za podmienok, aby sme to rozlíšili, keď sa dvere otvoria a keď zatvoria. Takže ak pridáme podmienku entita stav, nájdeme si naše dvere, ale tu už priamo dáme, že ak naše dverové čidlo dosiahne stav otvorené, tak a pridáme akciu switch, teda prepínač sa má zapnúť a už len musíme nájsť to zásuvku. Takže ak sú teda otvorené dvere, tak sa svetlo zapne. Alebo to je toto pridať else a sem si pridáme, aby sa nám vyplo.
Tak, vypnúť a takisto si vybereme, čo sa má vypnúť. Dobre. A to je celá automatizácia. Takže si to takto zmenším všetko. Dobre. Takže ak sa niečo udeje s čidlom, to znamená, že otvorí sa, zatvorí sa, tým pádom spĺňame prvú podmienku, ktorá odštartuje automatizáciu. Potom, čo sa týka nejakých za určitých podmienok, kedy sa môže a kedy sa nemá spúšťať automatizácia, môže ísť počas soboty, nedele áno, cez pracovný týždeň nie, počas noci nie, cez deň áno, je tam plno možností. A tretie je v podstate, čo sa má udiať. Takže ak dvere otvoríme, tak naša zásuvka sa má zapnúť. Alebo, to znamená, keď zmení naše čidlo status, že nepôjde o otvorenie, tým pádom pôjde o zatvorenie, tak sa má vypnúť. To je celé. Dobre, uložíme si to, zase ide o tlačítko tam dole, toto modré. Dobre, nazveme to dvere, uložiť a môžeme si to vyskúšať. Takže ideme sem, uvidíme, či sme to spravili správne. Takže otváram dvere a idem si po kyslé uhorky. Svetlo sa mi rozsvietilo. Kyslé uhorky už mám. A odchádzam a zatváram dvere. Ešte raz. Dobre. Funguje to. Tak. Takže toto je v rýchlosti prvá automatizácia. A ďalej uvidíme, čo spravíme. Ale niečo si vymyslím. Komu sa to páčilo, dajte like a prípadne odber. Vidíme sa na budúce. Ahoj.